Ahojte, ja som Michala Mariam. Blíži sa deň, kedy budeme tvoriť nástenku snov. Poznáme to aj pod názvom Vision Board, Yantra alebo Mandala snov. Bude to 21.1. a tieto energie, ktoré teraz prežívame alebo cítime, sú úžasné v tom, že nielen to, že je osmičkový rok, o chvíľu bude rok dráka, rok dreveného dráka, ale mali sme aj novolunie v Kozorohovi, pracovali sme na dlhodobých plánoch a o chvíľu nás čaká budúci týždeň spln v Levovi, čo bude o tvorivosti, o plodnosti. Všetky tieto energie, ktoré sú teraz, sú tak úžasné na to, aby sme si mohli vytvoriť našu nástenku snov. A ja vám poviem aj konkrétny postup, ako by ste to mohli a čo by ste nemuseli robiť, aby ste sa nemuseli ponaučiť na svojich vlastných chybách. A ten, kto to ešte nerobil, tak ja používam na to A3, výkres A3. Keď sa to pre vás zdá veľké, tak kľudne to môžete si použiť aj výkres A4. Potom používam rôzne fotky, ktoré si pripravím už predom z rôznych oblastí, rôznych tém, ktoré by som chcela podporiť v tomto roku. A samozrejme, že tam mám aj ženu, ktorá je štíhla, kde by som chcela zapracovať na postave a na svojom zdraví a podporiť svoje zdravie. Takže zoberiem si papier, povystrihujem si obrázky, tieto obrázky si nalepím a k tomu si buď vyfarbím, buď si dopíšem, čo by som konkrétne chcela, ako by som to chcela a hlavne začínam vždy od stredu, pretože ja si do stredu dávam vždy rok 2024, teda teraz tento aktuálny rok to som myslela a okolo toho si začnem tvoriť. Ja vám ukážem nástenku mojich snov z roku 2023, ktorú som robila. A ja som ju vlastne robila v tých energiách toho tvorenia. Už konečne sa mi podarilo a v takej tej nespútanej radosti. Dôležitá vec, ktorú chcem povedať, je, ak chcete vy sa posunúť v živote, konkrétne vy, tak si správte nástenku snov sama pre seba. Dajte si tam to, čo chcete vy, na čom chcete pracovať, ale ak to chcete ako rodina, zoberte si A3 papier veľký, aby aj vaše deti si tam mohli nakresliť, čo budú chcieť, ako to budú oni cítiť, manžel, partner a takisto aj vy. Ako rodina si tam dajte niečo, čo je spoločné. A nech sa to nesie v takom tom duchu ľahkosti, hravosti, smiechu, niečoho príjemného, pretože presne túto energiu do toho budete zakomponovávať. A jedno malé upozornenie, ktoré na základe svojej vlastnej chyby som urobila, a je to už teraz moja skúsenosť, tak nedávajte to určite do skrine, neschovávajte to, nedávajte to za skriňu, nedávajte to na nejaké tmavé miesto, lebo symbolicky tým pochovávate svoje sny. Tá energia nebude prúdiť. Tá nástenka snov vám má slúžiť na to, že keď náhodou odbočíte od toho, čo ste chceli v tomto roku podporiť alebo urobiť, tak ona vás na tú cestu privedie. A keď to koncom roka budete si pozrieť, že čo všetko sa vám z toho podarilo, alebo aj nepodarilo, lebo aj to sa môže stať, tak tie veci, ktoré sa vám nepodarili, alebo tie sny neboli zlé, možno boli príliš veľké. A tie potom, ten jeden sen, ten veľký sen, možno treba zobrať a rozporcovať na menšie sny. Ja takto vlastne prvú mandalu som robila naozaj takým štýlom, akým som vedela, aj keď som mala napozerané určité videá, ale skôr som tam pretlačala taký to chcenie toho, že to chcem nejakým štýlom ovplyvňovať. Ale tá druhá bola o niečo lepšia, tretia bola už veľmi dobrá a v štvrtej som si dala trošku väčšie sústo. A práve preto sa teraz tešíme na to,
že si budem robiť vision board v týchto energiách, v ktorých sú, a budem podporovať tie oblasti, pretože ten veľký sen, ktorý som mala, si teraz potrebujem rozporcovať na menšie sny. A toto je vlastne ďalšia vec, ktorú som vám chcela povedať, že je veľmi dôležité, aby ste nečakali, že si spravíte len nástinku snov, ale aby ste preto urobili aj jednotlivé kroky. A kroky sú napríklad také v tej pracovnej oblasti. Keď budete stále len o tom rozprávať, že chcete zmeniť prácu a nezmeníte ju, nezačnete hľadať, nezačnete si posielať životopisy a aktívne sa zapájať do toho, tak nič sa neudeje. Pretože každá reakcia vyvoláva akciu a my potrebujeme ísť do akcie. Tak je veľmi dôležité tie svoje sny dať na papier a konkretizovať. Keď sa vám toto videjko páčilo a máte pocit, že vám je nejak užitočné, budem veľmi rada, keď ho lajknete alebo keď ho pozdielate niektorým ľuďom, ktorí nevedia ako na to, tak ja som povedala úplne jednoduchý návod. Tento návod nájdete aj na mojej webovej stránke, na blogu, kde som napísala článok, prečo mi funguje nástinka snov, a dala som tam aj postup s fotkami, ako by ste si ho mohli spraviť. Ja budem veľmi rada, keď zavesím toto videjko aj na Facebook, keď mi tam do komentárov napíšete, ako sa vám tvorilo, a poprípade cvaknete aj obrázky. Dôležité je to, že zahájime nejakú interakciu a povymieniame si skúsenosti navzájom. Takže ja sa na vás teším na budúce a prajem vám ešte krásny zbytok dňa a držím vám palce a pripomínam, že je vhodný čas na to, aby sme si naozaj spravili čas sami pre seba a vytvorili si nástinku snov, ktorá bude s nami súzniť. Takže majte sa krásne. Ahoj!